Po veľkej vlaňajšej premiére, ktorá sa očividne osvedčila a zožala úspech, aj martinskí nohejbalisti sa môžu tešiť, že svoje rady budú môcť rozšíriť o ďalšie športové talenty, a to vďaka školskej nohejbalovej súťaži zmiešaných družstiev základných škôl, ktorá tento utorok odštartovala svoj druhý ročník. Záujem potvrdili všetci účastníci, vedúci teda tých družstiev, že záujem o to je. Bohužiaľ, tri družstva nemohli sa dostaviť z nejakých iných dôvodov. Sa do druhého ročníku zatiaľ prihlásilo iba 6 družstiev. Do prvého kola je plánovaných celkovo odohrať 5 kôl. V prvej skupine sa nám zišli vlastne prvý a druhý z minulého ročníka. V druhom kole tohto ročníka už sa bude nasadzovať podľa umiestnenia. Pri vlaňajšej veľkej premiére tejto súťaže si žiaci veľmi pochvaľovali, že môžu svoje kvality ukázať aj v tomto športe. Hoci to na pohľad vyzerá pomerne jednoducho, rozhodne ide o náročný šport, ktorý si vyžaduje dobrú kondičku, pohyblivosť a techniku a samozrejme správnu taktiku. A veru hneď druhý ročník ukázal, že nohejbalový klub, ak u detí nadšenie zostane, bude mať na čom stavať. Som nevedel, že také súťaže existujú a dosť sa mi to tu páči, ako tá súťaž celá. Dobre, a zatiaľ sa vám ako darí vášmu družstvu? No, prvý zápas sme vyhrali, druhý prehrali a semifinále sme prehrali a teraz pôjdeme o tretie miesto. A je to ťažké, ten nohejbal, alebo máš ty s ním nejaké skúsenosti? No, nemám skúsenosti, teraz tu som prvýkrát a je to ťažké, lebo tú loptu spracovať a dať tam, kde chceš. Talenty sa tu dajú vyhľadávať, vidíme niektoré mená niektorých chlapcov, ale hlavne aj dievčatá. Buď je to z základnej školy Mudroňa, alebo zo základnej školy Gymnázium teda Letrika. Sú tu dve dievčatá, ktoré pokiaľ by mali záujem, verím tomu, že by sa dostali aj do širšieho výberu reprezentácie. Do prvého kola nastúpili všetky družstva logicky s najvyššími ambíciami a každé urobí všetko preto, aby na konci bolo víťazstvo v ich rukách. Svoje by o tom vedel rozprávať aj nohejbalový talent Oliver Bako, ktorý je oporou týmu Mudroňky a ktorý už v nohejbale čo to okúsil. Je to totiž presne ten istý hráč, ktorý napriek mladému veku dostal pozvánku na účinkovanie na nedávnom svetovom pohári klubov v nohejbale, ktorý sa konal v našom meste a Oliver posilnil taliansky tým. Je to akože lepšie pre žiakov, že si môžu vyskúšať ten nohejbal a majú väčšia šanca získať do klubu ďalších hráčov, s ktorými by sa dalo potenciálne hrať aj na zápasoch a ďalej. Keď sa ty ako nohejbalový znalec na to pozeráš, máme tu takých, ktorí naozaj vynikajú nad ostatnými? Našlo by sa zo pár hráčov, ktorí by im to naozaj išlo v nohejbal, keby sa potrénovali nejaké techniky a je tu väčšina futbalistov, takže oni to hrajú tým futbalovým spôsobom. V tvojom týme musia byť šťastní, že ťa tam majú, že? Veľmi, veľmi. A prišli ste to vyhrať, predpokladám. No, taký je plán, tak som zvedavý, že či to nám aj vyjde. Každý chce vyhrať, nielen sa zúčastniť na tomto turnaji. No a pre nás, no, my sa môžeme iba pozerať, že kto môže zasa nastúpiť alebo prísť do nohybalového klubu a tam ďalej nohybalovú rásť.